ďalšia z výstav súčasného 18. Medzinárodného výtvarného festivalu. Nebudem hovoriť, ktoré výstavy, všade ste boli. Poprosím predsedu festivalového výboru a priateľa Emila Semansa, nech povie pár slov na tvojho priateľa, ale to nášho. Obidvoch. Á, priateľ. A nebudem, poďte dopredu. Tu poďte, kde vás fotografie vidia, poďte, poďte. No. A priateľky bolo. Poďte vyššie. Vážení a milí, vítajte v hoteli Karpatia na vernisáži naozaj nášho priateľa, dobrého priateľa Sergeja Bibu z Užhorodu, s ktorým sa už niekoľko rokov stretáme pri takýchto príležitostiach, ale skôr ešte poďakovanie pani riaditeľke, že otvára toto zariadenie pre umenie, lebo nieraz sme svedkami iných, oveľa väčších hoteloch, oveľa výstavnejších hoteloch, že je tam veľa nekultúrností, veľa gičov a veľa čoho čo s umením nemá nič spoločné. Tak som rád, že práve v Humennom, meste, ktoré mi zvlášť je nejako blízke, lebo som tu vyrástol, tu som sa profesne rozhodol, čím budem, takže že aj tu má kultúra svoje miesto. Tak ešte raz, pani riaditeľka, ďakujeme. Aj Andrejovi Smolákovi a dramaturgii festivalu, že nezabúda na to, keď už zhromaždí takéto bohatstvo, takéto pekné veci, že s nimi vycestuje aj do iných miest a že každý rok počas festivalu sa pripraví niekoľko takýchto výstav v okolitých mestách. Je dobré, že tuto už je to tradičné miesto a také slovko chváli na seba, že v Lani o takomto čase som vystavoval ja práve v týchto priestoroch.